varíte teda aj vo vlastnej reštike, že prečo ste sa tak rozhodli ísť na touto cestou v živote? No, prečo? Tak lebo chceme možno zaplatať nejakú dieru, neviem. Ja si myslím, že tých konceptov podobných, aké máme my, je viacero, ale možno, že sme zaplatali dieru, ktorá zrovna v tých Piešťanoch bola, že také niečo tam nie je, tak vsádzame na to, že to, čo chceme robiť a to, čo vieme robiť dobre, že to ľudia ohodnotia a že to pôjde. A čo to je za koncept teda? Na čo ste zameraní? Tak určite nechceme ľuďom ponúkať také slovenské klasiky, úplne že vypražený syr a podobne, ale skôr povedzme, že slovenské veci, ale na taký iný spôsob, možno zdravší a hlavne používať suroviny, ktoré sú lokálne a ktoré sú čerstvé. Takže... Samozrejme sezónne. To je dôležité, že rozumne využívať tú sezónnosť, ako keď len tak možno napríklad zoberiem, že ak mi niekto v reštaurácii mne ponúka v decembri šparglu alebo niečo na špargli, tak mi to príde trošku scestné. Za prvé, tá špargla je drahá, lebo už musí byť nejako upravená, aby sa dala mraziť alebo nejakým iným spôsobom vlastne ošetriť, aby vydržala, ale už to nie je tá chuť, ktorú chceme. Tá špargla už je síce pomaličky po sezóne, ale treba ju využiť teraz, kedy je dostupná, kedy je dosť, kedy je aj chutná, kvalitná, a nie ju tlačiť niekde v decembri, kedy už je len z toho nejaký sterilizovaný kompot a stojí to aj tak za prd. Takže stále obmeniate ten listok zrejme? Áno. Naša pointa, alebo teda naša snaha bude taká, že minimálne raz za 2 mesiace. Čo aj sa momentálne za chvíľu bude diať, lebo v podstate už sme mesiac otvorení a v septembri nás čaká ďalšia zmena. A darí sa? Určite áno. My sme spokojní s tým, čo je, a netreba hneď od začiatku čakať, že tam budú húfy ľudí, ale musia sa ľudia o nás dozvedieť a vedieť, čo ako robíme, aby odišli vždy spokojní. No aká je tá iná slovenská kuchyňa? Ako sa dá inak? Uvedete nejaký príklad? Všetko sa dá v podstate zmodernizovať alebo spraviť niečo iné. Napríklad to, čo všetci na to pozerali, zrovna tá špongia. My Slováci sme zvyknutí zajedať kopec vecí pečivom. A napríklad aj toto je spôsob, ako rozumne, efektívne využiť, dajme tomu tie čerstvé byliny, ako je špenát, rukola, blablabla. Presne na toto spraviť si takúto jednoduchú vec, ktorá je hotová behom 5 minút a môžeme ju použiť k šalátu, k mesu, k nejakému studenému predjedlu a môže byť stále iná, môže byť tá chuť stále iná, aj tá farba, aj proste, ako sa nám to hodí v podstate. Takže aj toto je jeden z tých spôsobov, ako to robiť proste iná, že nedostať na tanier rohlík, ktorý si každý z nás kúpi kdekoľvek v supermarkete, ale ponúkneme niečo iné.